Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Budeme pokračovať v bode číslo 9. Pokračujeme v tej rozprave, ktorú sme pred vyhlásením prestávky mali. Prihlásil sa ešte pán magister Vojtko. Ja sa som vyjadriť na margo tohto bodu. Mňa určite za tie 4 roky poznáte ako človeka, ktorý bol vždy proti zvyšovaniu akýchkoľvek odmien, či už poslanca a podobne. Ak tie, samozrejme, tie odmeny boli dostatočné. Myslím si z takého číselného hľadiska, že ten plat je dostatočný. Samozrejme z toho morálneho hľadiska sa môžeme o tom rozprávať ďalej, ale presne ako povedal pán Bakoš, by som to vyhodnocoval po nejakom čase. Z toho dôvodu, že v každom zamestnaní, keď sa raz zamestnáme, tak máme základný plat, potom neskôr sa pozeráme na to zvýšenie, čiže na základe tých ukazovateľov presne, ktoré sme si nejako nastavili. A samozrejme týmto nechcem nejako haniť prácu alebo niečo. Jednoducho treba sa na to pozrieť neskôr, keď ujde nejaký čas. Sú mesta porovnateľné tu v okolí, kde tie platy sú zastropované na to minimum, čo je zákonom dané. Takže za mňa takto je. Ja, aj keď tých návrhov je tu viacej, ja nepodporím. Žiaľ, momentálne ani jeden. Tiež súhlasím s tým, aby sa to riešilo neskôr. Ďakujem za tie ďalšie návrhy. Ešte doplním, čo sa kolega poslanec čísla k jednotlivým percentám. Takže priemerná mzda na hospodárstve v roku 2021 bola 1211 eur, čiže 2,6 násobok, hovoríme o plate 3148 eur. Plus nejaké drobné. Čiže 30% z toho je nejakých 944 eur. Pri návrhu poslanca Bakoša 15% je nejakých 472 eur. Stačiť? Vyjadrenie? Mne sa páči. Ja ešte by som sa chcel spýtať, o koľko percent má bývalý primátor navýšený plat? 55. Sa mi zdá, dobre. A ešte jednu vec sa chcem spýtať, aby som sa vedel rozhodnúť, že aké výške bude mať plat viceprimátor. Ja viem, že je to v kompetenciách primátora, ale aj to je nejaký ukazovateľ toho, ako sa mal rozhodnúť pri hlasovaní. On bude ako neuvoľnený, takže vlastne tam sa posudzuje tie percenta trošku inak a zatiaľ dohodnutá čiastka je 1000 eur. V podstate ja som chcel pokračovať v rozprave k tomuto bodu, keď bola schôdza prerušená. Svojím návrhom som chcel legislatívne doplniť zákon, podľa ktorého mestské zastupiteľstvo určuje plat primátorovi, a to je zákon paragraf 11 odstavec 4 písmeno i zákona 369 z roku 1998 zriadením zmením neskorších predpisov. V súlade so zákonom, o ktorom bol ďalej citovaný, to bolo len také mierne doplnenie toho, čo môže mestské zastupiteľstvo, keď už teda pripravujeme uznesenie s názvom určuje. A po druhé, inšpiroval som sa okolitými okresnými mestami, napríklad Banskou Štiavnicou, kde primátorka Banskej Štiavnice sa dlhodobo pracuje v komunálnej politike, mala zvýšený plat o 10% a pokračuje v týchto krokov naďalej a považoval som to pre začiatok primátorovania aj nášho okresného mesta za dobrý návrh platu a preto som ho predložil tak, ako som ho predložil a využil som inštitút nášho rokovacieho poriadku bod 19, keď som to spravil v rozprave. Aj som vás upozornil, že po rozprave, ukončení rozpravy, predložím tento návrh a potom mal vzniknúť tento chaos o zavedení prestávky, pretože ešte môže vzniknúť ďalší návrh, ktorý sa môže tu dneska odrozvedať. Ďalší návrh a takto budeme prestávkovať a prestávkovať do nekonečna. Toto bolo k môjmu návrhu a myslím si, že tento návrh je dobrý a bol by som rád, keby sme dodržali rokovací poriadok a hlasovalo sa tak, ako sa v rámci rokovacieho poriadku hlasovať má. Ďakujem. Ďakujem za slovo. Ja len do rozpravy teraz, nie za návrhu komisie, ale do rozpravy.
ako trošku sa vyjadrím aj k tomu platu, aby to zase nevyznievalo tak, že v podstate my nemáme nejakú ďalšiu kompetenciu na ďalších zastupiteľstvách. Pánovi kolegovi Vojtkovi namaril toho, že tým, že my aj môžeme zvýšiť, zároveň to môžeme aj znížiť a dať na nulu. Aby to aj ľudia pochopili, že zase, aby sme tu nehandrkovali sa na nejakých percentách, aby to bolo jasne povedané, že v podstate nie len po nejakých výsledkoch a po nejakom čase nejak zvyšovať, ale my môžeme aj znižovať. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani inžinier Kmeď. Ja toto do tejto rozpravy doplním, že boli tu snahy minulého zastupiteľstva znižovať plat exprimátorovi a sám si hlasoval proti zniženiu. Takže dneska by som o tomto nehovoril, že je tu možnosť. Táto možnosť tu je. Začníme skromne a budujme veľké veci. Potom si dajme veľké odmeny, tak ako navrhoval inžinier Bartoš. Má to hlavu a petu, pokiaľ sa stanovia merateľné ciele. Máme tu finančnú komisiu a tá finančná komisia môže navrhnúť merateľné ciele pre primátora. Ja nemám problém ani s 15-tisícovou odmenou pre primátorku mesta Žiarnovica. Prvý si ju obhájim a zdvihnem ruku za to. Ak dokážeme, že sme za rok dokázali tieto výsledky. Spojme si volebný program, ktorý bol, spojme si ďalšie body, ktoré sú dôležité pre mesto a hlasujeme potom tak. Ale dneska hlasujeme o plate. 16 rokov sme nedokázali znížiť plat primátorovi a 16 rokov poberal zvýšený plat o 50%. Keď sa to skupina poslancov rozhodla navrhnúť, boli v televíznej debate označení za ľudí, ktorí sa tejto problematike nerozumejú. Rozumiem a boli blízko pravde. Ďakujem pekne, ak by som doplnila ten, nechcem hovoriť do minulosti, ale pán primátor Kamil Danko, tak exprimátor, nemal 16 rokov zvýšený ten plat, tiež mal prvé volebné obdobie základ. Dobre, v poriadku. Ja by som po týchto žasších úvahách, návrhoch chcela povedať, že stotožňujem sa s návrhom pána magistra Bakoša, 15%, takže by som dala hlasovať, keď prečítaš návrh na uznesenie návrhová komisia inžinier Bartoš. Ďakujem pekne. Čiže teraz v podstate ide návrh číslo 1, ktorý bol pozmeňujúci návrh k bodu 9, pán magister Bakoš. Mestské zastupiteľstvo určuje, tak ako je v strkce uvedené a máte akurátne podľa toho štatistického údaju za predchádzajúci kalendárny rok, ktorý bude navýšený o 15%. Čiže poprosím, aby pani primátorka dala hlasovať o návrhu číslo 1. Dávam hlasovať o návrhu číslo 1, ktorý práve odznel na návrh pána magistra Bakoša, s ktorým sa stotožňujem. Nech sa páči, hlasujeme. Jeden sa zdržal, dvaja sa zdržali a jeden je proti. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu 10. Nemáme schválenie sobášiacich a obradných rečníkov. Materiál predkladám ja. V dôvodovej správe je uvedené, že je, sa týka vlastne fungovanie zbor veľkej záležitosti smernica, zásady pre činnosť, odmeňovanie a paušálne príspevky SPOS. Na pracovnom rokovaní, ktoré sme mali k tomuto zastupiteľstvu, sme sa nejak tak dohodli s kolegami poslancami a návrh uznesenia môjho znie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje sobášnych a obradných rečníkov inžinier Alena Kazimírová, primátorka mesta, magister Vladimír Černák, zástupca primátorky, inžinier Štefán Bálko, poslanec mestského zastupiteľstva, inžinierka Daniela Repiska, poslankyňa mestského zastupiteľstva a magister Rudolf Válo, poslanec mestského zastupiteľstva. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Máte nejaký iný ešte návrh podmienujúci alebo nejaké návrhy? Keď nie, tak dávam hlasovať. Poprosím vás, hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne. Ďalší bod rokovania číslo 11 je návrh na schválenie prepadenia dovolenky primátora. Materiál predkladá magistra Monika Ivárová, prednostka Mestského úradu. Ďakujem. Náhradu platu za nevyčerpanú dovolenku možno starostovi alebo teda primátorovi poskytnúť len ak vznikol nárok na dovolenku, nemohol vyčerpať dovolenku ani do konca budúceho kalendárneho roku
ak o tom rozhodlo obecné zastupiteľstvo. Zákon vyžaduje splnenie všetkých vyššie uvedených podmienok súčasne. Absencia jednej z nich by mala za následok nemožnosť preplatenia dovolenky. Pre možnosť preplatenia nevyčerpanej dovolenky primátora sa vyžaduje aj rozhodnutie zastupiteľstva. Rozhodnutie sa prijíma formou uznesenia, ktoré musí byť schválené nadpolovičnou väčšinou poslancov prítomných na zasadnutí uznášania schopného zastupiteľstva, tak ako to predpokladá, respektíve vyžaduje ustanovenie paragrafu 12 odsek 7 zákona číslo 369 z roku 1990 o obecnom zriadení. Primátor mesta nevyčerpal celú svoju dovolenku za rok 2022 z dôvodu aj toho, že čerpal zostatok z predošlého roku. Zostatok jeho dovolenky je 17,5 dňa. Predstavuje to sumu 3840,85 €. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási. Poprosím, hlasujeme. Ale... Ty sa hlásiš do rozpravy? S kartičkou za? Nie, hlasujem. Tak poprosím vás, hlasujeme. Dvaja z traja sú proti, ostatní sú za. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 12. Zmeny rada škôl a školských zariadenia retrofesie pôsobnosti mesta Žarnovica. Odvolanie a delegovanie zástupov zriadovateľa mesta Žarnovica do rady školy pri základnej škole ulica Fraňa Krála. Na pracovnom rokovaní, ktoré sme mali, tak sme sa rozprávali o návrhoch. My musíme dneska odvolať Kamila Danku, primátora terajšieho, ktorý bol rade školy za zriadovateľa. Ostatní kolegovia ostávajú, keďže sú poslanci. A ďalšie uznesenie je schvaľovanie a delegovanie do rady školy. Dovolila som si predniesť svoj návrh na tom pracovnom rokovaní, že za zriadovateľa by som chcela byť vlastne po bývalom primátorovi členkou rady školy v základnej škole, keďže mám aj školstvo, tak ak súhlasíte, predložila by som návrh na uznesenie. Je to odvolanie, schvaľovanie a delegovanie. Poprosím vás ešte rozpravu k tomuto bodu, ak máte nejaký návrh ešte vy. Ja by som sa chcel spýtať, kde nájdem zloženie rady školy? Na každej stránke školy, v dvomom sídle, z toho dôvodu, že za zriadovateľa sú len štyria. Napríklad základná škola má 11 členov a tí ostatní sú zástupcovia rodičov, pedagógov, podľa zákona. Zriadovateľia sú štyria. Zriadovateľia sú štyria. Je to legislatívna norma, ale áno. Z toho odpočtu 11 štyria sú zriadovateľa a ostatní sú rodičia a pedagógovia. Ešte nejaké otázky k tomuto bodu? Nikto nič? Môžem ukončiť rozpravu? Ďakujem pekne. Takže návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo odvoláva z rady školy pri základnej škole ulica Fraňa Krála zástupcu zriadovateľa mesta Kamila Danka, doterajšieho primátora mesta Žarnovica. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Ďalší návrh uznesenia je mestské zastupiteľstvo schvaľuje a deleguje z rady školy pri základnej škole ulica Fraňa Krála zástupcu zriadovateľa mesta inžinierku Alenu Kazimierovú primátorku mesta Žarnovica. Poprosím vás, hlasujeme. Všetci sú sa, ďakujem pekne. Došlo zmene aj v základnej umeleckej škole. Tam bol predtým kolega poslanec Jaroslav Ubert. Na pracovnom rokovaní prejavil záujem magister Radim Vojtko. Tak môj návrh na uznesenie, to prvé je odvolanie pána Jaroslava Uberta a druhý je návrh na uznesenie, že delegujeme a schvaľujeme pána magistra Radima Vojtka. Otváram rozpravu k tomuto návrhu uznesenia. Môžem dokončiť rozpravu? Ďakujem pekne. Takže hlasujeme o prvom uznesení, kde odvolávame z rady školy pri základnej umeleckej škole ulica Dolná Žarnovica zástupcu zriadovateľa pána Jaroslava Uberta, doterajšieho poslanca mestského zastupiteľstva. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne.
Druhé uznesenie, návrh. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje a deleguje do rady školy pri základnej umeleckej škole ulica Dolná, Žarnovica, zástupcu zriadovateľa magistra Radima Vojtka, poslanca mestského zastupiteľstva. Poprosím vás, hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne. Jeden sa... Poprosím vás, tak vyhať tie ruky, lebo aby to bolo vidno. Držal sa jeden. Bodu číslo 13. Odvolanie a schválenie členov dozornej rady mestského podniku služieb Žarnovica SRO. Členov dozornej rady mestskej obchodnej spoločnosti schvaľuje mestské zastupiteľstvo. Dozorná rada je 5 člená. Z pravidla jej členmi sú traja poslanci mestského zastupiteľstva a dvaja zamestnanci mestského úradu. Doterajšia dozorná rada pracovala v zložení magister Vladimír Černák, inžinierka Milena Budinská, Pavel Hudec. Návrhy je pán poslanec Udička a pán magister Rudolf Valo. Na pracovnom rokovaní prvotný návrh bol, aby sa delegoval tam inžinier Peter Kmeď. Ja som po rokovaní telefonovala s ním, ale my sme sa ešte na tom pracovnom rokovaní dohodli, teda aj on nesúhlasil, teda, že druhý na náhradník, že tu nebol, bude pán magister Rudolf Valo. Pán inžinier Kmeď teda neprejavil záujem pracovať v tejto dozornej rade, tak tým pádom sme navrhli do materiálov magistra Rudolfa Valu. Na návrhy uznesenia, tak to sú odvolania, schvaľovania dvoch členov. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nemá nikto nič do rozpravy alebo nejaké iné návrhy? Ak nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo odvoláva člena dozornej rady mestského podniku služieb Žarnovica pána bakalára Miroslava Obrtlíka, trvalé bytom Hraňa Kráľa Žarnovica. Z členstva dozornej rade mestského podniku služieb inžinierku Alenu Kazimírovú, trvalé bytom Hraňa Kráľa Žarnovica. Z toho dôvodu sa týka moju osobu, že ja postupujem miesto do zakladateľskej listiny na miest na pozíciu valného zhromaždenia. Dávam hlasovať o návrhu tohto uznesenia. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Ďalšie uznesenie je na mestské zastupiteľstvo schvaľuje na dozornej rady mestského podniku služieb SRO pána Jana Udičku, bytom Žarnovická huta Žarnovica. Hlasujeme o predloženom návrhu. Zdržal sa jeden, ostatní sú za. Ďalší návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje na dozornej rady mestského podniku služieb pána magistra Rudolfa Vala, bytom ulica Nová, Žarnovica. Poprosím vás, hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem pekne. Pod bodom číslo 14. Odvolanie člena dozornej rady Žarnovickej energetickej SRO so sídlom Praňa Kráľa, Žarnovica a vymenovanie nového člena dozornej rady. V minulosti, keď sa zlučoval mestský bytový podnik s technickými službami a majetok išiel vlastne do Žarnovickej energetickej, tak za zriadovateľa alebo za mesto bol tam Kamil Danko a pán Jaroslav Ubert. Jaroslav Ubert sa vzdal asi pred pol rokom. Miesto neho si Žarnovickej energetickej navrhli svojho člena. No a aby tam zastúpenie mesto malo niekoho, tak si dovolujeme predložiť návrh teda odvolanie Kamila Danka, keďže už nie je v pozícii primátora, mňa ako osobu z funkcie primátorky. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Máte nejaké iné návrhy? Ak nie, ukončujem rozpravu a dávam hlasovať. Návrh uznesenia mestské zastupiteľstvo schvaľuje odvolať člena dozornej rady Žarnovická energetická so sídlom Praňa Kráľa Žarnovica pána Kamila Danku, bytom Májová Žarnovica. Hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za. Ďalšie uznesenie, návrh. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vymenovať člena dozornej rady Žarnovická energetická so sídlom Praňa Kráľa Žarnovica inžinierku Alenu Kazimírovú, trvalé bytom Praňa Kráľa Žarnovica. Hlasujeme, poprosím vás. Ďakujem pekne, všetci sú za. Posledným bodom je bod 15, zastupovanie mesta Žarnovica orgánov oblastnej organizácie cestovného ruchu región so sídlom na meste Slovenského národného povstania Žarnovica.
Pán Kamil Danko, keďže skončil vo funkcii a nastúpila som po ňom ja, tak za mesto teda zvykne bývať ten, kto je primátor alebo za obec starosta, tak som si dovolila vlastne, aby ste ma poverili mňa ako primátorku na zastupovanie mesta Žarnovica v orgánu oblastnej organizácie cestovného ruchu región Hron. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Keď nie, tak ukončujem rozpravu a dávam hlasovať tak, ako som predniesla pred chvíľkou v návrhu uznesenia. Ďakujem pekne, všetci sú za. Prešli sme až bodu 16, bod rôzne. Takže otváram bod rôzne. Ja by som chcela do rôzneho len krátkosti, že nebudem vám posielať maily, ďalšie pozvánky. Už sme sa rozprávali o tom nadpracovnom rokovaní, že ďalšie pracovné rokovanie k návrhu rozpočtu a k VZN-kám bude v stredu o 15:30 tu obradnej sieni. Ako som hovorila, dneska by mali byť zverejnené na webovom sídle. Bohužiaľ je to tak, že tieto voľby boli v takom termíne, že všetko sa to tak kopí. Aby sme teda toto slávnostné dneska ukončili zastupiteľstvo komisie do ďalšieho toho 14. Tam by mal byť teda schválený rozpočet VZN, ktoré by boli určené od 1.1.2023. Aj ostatné veci, máme tam ešte niečo z majetkových vecí, ktoré si povieme potom v stredu, kde už je len ukončenie, čo ešte komisia výstavby riešila v prvom pol roku tohto roku. Takže v stredu o 15:30 tu v obradnej sieni. To je inžinier, poď sa hlási do rôzneho. Ja by som sa chcel spýtať, či tieto pracovné zasadnutia poslancov mestského zastupiteľstva majú nejakú takú váhu, ako aj zasadnutia riadne mestského zastupiteľstva, ale neviem sa správne spýtať, či sú povinné, alebo sú dobrovoľné, alebo neviem, ako to mám rozčleniť. Či musíme chodiť aj na to, alebo v rámci svojich pracovných možností si vyčleníme čas na pracovné a tieto sú kvázi také viac menej dobrovoľné. Vysvetlím. Už aj v minulosti bol taký návrh, aj sa nám to osvedčilo posledné dva roky pri návrhu rozpočtu a nejakých dôležitých veciach robiť pracovné rokovania. Môj návrh bol na zrušenie, to je čo máme štatútu mestskej rady, kde vlastne mal niekto pocit, alebo mestská rada z môjho pohľadu je, keď sú kluby, hej. My kluby tu nemáme, tam je zástupca väčšinou klubu nejakej politickej strany. Preto som si dovolila zvolávať tieto pracovné rokovania. Musíme sa ešte dohodnúť, aby to časové vyšlo. Bude rokovanie napríklad komisia výstavba, komisia finančná, nejaký ten výstup bude. A to pracovné rokovanie z môjho pohľadu, áno, budeme to mať v rokovacom teda v zásadách odmeňovania poslancov, že kde to bude určené, že mestskú radu stiahneme, môžeme to tam navrhnúť za svoju, ale tam sa nehlasuje. Dôležité samozrejme je rokovanie zastupiteľstva, ale tu ide o tie informácie, ktoré dostanete, aby ste nemali pocit, že niečo nie je dovysvetlené, aby sme išli už oboznámení so všetkými detailami. Áno, môže sa ešte niečo stať, že vás napadne samozrejme rôzne, bod rôzne nebudeme preberať na tato rokovaní, ale dôležité materiály, ktoré sú pripravované do bodu rokovania na zastupiteľstvo. Takže je to na dobrovoľnej báze, len i na každom z nás, ale teda vás, mesto sa bude snažiť takéto rokovania robiť určite. A ja si to tak predstavujem, ako som spomínala, na pracovnom rokovaní komisia výstavby, komisia finančná urobí nejaký výstup. S tými materiálmi pôjdeme, kvázi už budú pripravené na to rokovanie na tých 98%, ako kolega Rudko dobre minule odhadol, s tým, že by sme teda sa rozprávali, konzultovali, oboznamovali sa, môžeme niečo stiahnuť, môžeme niečo pozmeniť. 13 poslancov ste tu, budú tam vedúci tí, ktorí predkladajú tie materiály. Pani Pernocká bude prítomná, takže nemôže nikto povedať, že nemal informácie, nevedel, kto chce tie informácie, dostane. No, kto príde, bude ich mať, kto nie, dozvie sa z materiálov a potom sme na zastupiteľstve vlastne hlasujeme. Inžinier Kmeď. V rokovacom poriadku jednotlivých komisí bolo napísané, že budú ich zápisy zverejnené na webovskej stránke mesta. Platí to? Áno. Platí to? Platí to s tým, že po tom odsúhlasení predsedu a zapisovateľ je určený zamestnanec.
mal byť zverejnené zapisnice. Posledný, ešte by som sa chcel spýtať viceprimátora, ako to vidí svoju prácu, keď teda nie je uvoľnený na plný výkon funkcie viceprimátora, koľko teda času a energie sa bude venovať mestu, či tam náhodou nebude konflikt záujmov výkonu jeho pozície konateľa, oblasť, ktorej by sa venoval v meste, alebo kde by sa chcel venovať, keď nás za jednu minútku mám takú výkonu na záujmu. Pán magister, Dostal som nejaké body od pani primátorky, ktoré by som sa mal venovať, čiže komunikácia s združeniami a členkami, ktoré pôsobia v našom meste. Potom v Žarnovickom mesačníku v redakčnej rade. Plus samozrejme zo zákona zastupovanie primátorky pri jej neprítomnosti. Takže tieto veci alebo záležitosti, ktoré sa týkajú mesta, sú hlavne na to zastupovanie pri jej neprítomnosti a potom veci, s ktorými má primátorka poverí, alebo ktorým bude po mne požadovať. Rozprávali sme sa o tom, že by to mali byť nejaké porady ohľadom projektov, ktoré sa v rámci mesta budú vypracovať, ktoré sa budú spracovať a poverovať projektového manažera v meste. Ak môžeme ešte doplniť, ide o to, že vlastne, keď nebudem môcť niekde ísť na rokovanie ja, tak samozrejme on súhlasil, že ten čas si nájde a jednoducho pôjde. Potom tu bola v minulosti možno vytýkaná tá komunikácia s občianskými združeniami. Na začiatok chcem vlastne ja obísť tiež v spolupráci s ním všetky občianske združenia, či športové, či čo sú sociálne v našom meste. A to nie je len o tom, ale môže sa vyskytnúť nejaká úloha, kde ja fakt nebudem môcť ísť. A jednoducho doteraz primátor mal nejakú svoju zástupkyňu, že tam vždy na tom úrade niekto bol, aby sa nestalo, že jednoducho budem niekde na rokovaní so starostami, alebo tak, že niečo bude treba, tak bude, preto je ten zástupca a preto nie je uvoľnený, je neuvoľnený, že som teda sa snažila šetriť tie finančné prostriedky s tým, že bude mať iný plat, inak bude pracovať a kopu vecí mi ostáva, čo sa týka kompetencií môjho, čo som bola ako zástupkyňa, to školstvo a tie školské zariadenia. Je to výlučne vlastne vo kompetencii primátora, takže tu na ten návrh som si tak myslela, že my sme to prešli. Je to aj zverejnením na webovom sídle, len ešte to nie je zverejnené, keďže ešte nebol dneska po zastupiteľstve. Ešte mi sa to spýtať, že aký by tam mal byť konflikt záujmov z výkonu mojho povolania alebo z mojej funkcie, keďže z mojej funkcie môžem byť volený zástupca mesta, môžem byť poslanec, takže funkcia zástupcu neobnáša nič iné ako funkcia voleného poslanca. Funkcia zástupcu primátora obnáša iné. Teraz to povedala pani primátorka, keď určí... To zastupovanie, ale myslím... A v prípade budúcnosti štatutárny zástupca len jeden. Rozhoduje len jeden. Ale, a ten je primátor mesta. Ale v budúcnosti môže nastať situácia, keď mesto bude súťažiť o nejaké dielo s niektorými dodávateľmi, na ktorých môžeš mať dopad ako ekonomicky spätá skupina. Ja neviem. Navrhujem. Preto som sa spýtal, ako budeme potom riešiť takéto veci, keď sa to stane. Pán kolega. Neviem. A môžem doplniť, lebo to už zase hovoríme v rovine, keby čo bude a neviem, čo ešte bude. Jednoducho, súťaže podľa zákona prebiehajú elektronicky. Nikto nemôžeme ani tu sa zaručiť, kde máte vy, bratrancov, sesternice a neviem, čo všetko ešte. Podpisovanie, samozrejme, som ja štatutár. Ja som bola poverená v niektorých úkonoch zastupovať primátora aj pri podpisovaní, lebo som bola uvoľnená, bola som tam. On je neuvoľnený, takže jednoducho podpisovanie štatutár je len jeden, to máš pravdu. Toto máš pravdu. A bola si poverená podpisovaním. Môžeš aj jeho poveriť podpisovaním? Pri dlhodobo jej môžem. Môžem.
ale ja som sa nedohodla s ním, že by šiel voľným podpisovaním. Ja som len sa spýtal, ako v rámci diskusie, v rámci rôzno, som sa len spýtal, že k čomu sa bude teda venovať, aby sme vedeli od neho, aby sme vedeli my povedať ostatným voličom, čomu sa bude venovať, kde ho budú stretávať, kedy bude na tom úrade sedieť a tak ďalej, aké mám. Aké bude mať kompetencie. Ona nemusí vôbec sedieť. Akože on môže ísť na rokovanie s futbalistami, s klubom aj večer o 6:00, takže on v prípade potreby bude, my sme sa dohodli na nejakom rozsahu, pravda je, na nejakom rozsahu. Keby bol uvoľnený, tak je to iné, že má nejaký úväzok, je uvoľnený na 0,3, tak tam musí sedieť na zadku, na stoličke a jednoducho robí si výkaz práce. Je neuvoľnený, to znamená, že jednoducho, samozrejme tých 1000 eur, ktoré sme sa teda bavili, musí za niečo aj odrobiť a preto vlastne je to to, že je v dispozícii, keď bude treba. Ešte k tejto otázke, alebo tejto téme, nejaké otázky? Nie? Stačilo odpoveď? Lebo neviem, lebo... Ja som sa spýtal viceprimátora, ja som vám potom voľne diskutoval, keďže sme mali takúto voľnú diskusiu. A mi to stačilo. Ďakujem pekne. Ostatní bol som ďalší, sa chcú spýtať. Nebude rôzne. Môžem ukončiť bod rôzne, aby sa nestalo, že potom sa niekoho nevidím. Ďakujem pekne, takže prešli sme plynule bodu 17, záver. Ja vám chcem veľmi pekne poďakovať za účasť na prvom ustanovujúcom zastupiteľstve, za diskusiu, za váš čas. Vidíme sa 30. na pracovnom rokovaní o pol štvrtej tu v Obradnej Síni. Ďakujem pekne. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.